hodinky z Turecka. Strašne je tu teplo. Povedz nám niečo o podnikaní. El Capitano! Na strednej príde a zobere čajky na Cyprus. Dobré ráno. Takže vyšpunkaný. No a ty? Dobré ráno. Vystínkaný? Jasne. Mám pocit, že ešte ale tak 10 hodín. Ináč fakt to nejak skôr. Mohlo ešte 30 minút spať. Čo si mi to spravil, Martin? To všetkým aj sebe, nielen tebe. Markusovi som povedal 2,45. Ale povedal mu 2,45 a 35, že si odpúšťal vodu, že sa nespýtala. Aj? To pri tebe ma jen prekvapuje. Ona mi hovorí, nevieš sa rozhýbať, ja už som s teba taká nervózna. Dobrý máš ten rúbsak. Ideme v 9. ročníku na výlet. Bomba to je. Dobrá, ale šéfer zobrala. Padvicu ste nezobrali? Rýchlovárnu kavicu nemáš? Toto je Maťo? Ktorého bereš? Toto si ty. Na to, aby ste mohli ísť so mnou, tak ja som povedal, že máš záujem o... Tak sa tvári, jak investor trošku, ale v rúbsaku. A že čo sa ti na ňom nepáči? Vieš, to bol Bert Grill. A ty si jak Bert Grill. Ultimate Survival. Bomba, mandlové mlieko, jedna pecka šupa, porúčam každému. On bol prvý človek na Slovensku, čo mal COVID. Medzi prvými 5 ľuďmi na Slovensku. Legenda. Ešte som bol aj na teatri dole, čo také titulky. Lukáš, 25, pozitívny. Tak bola taká, že musíš mať 3-krát po sebe negatívny test, aby ťa pustili vonku z karantény. Počúvaj, jemu stále vyšlo, že robil jeden negatívny, druhý a tretí pozitívny a dookola to isté bolo. Vonku sa doma. Takto si podeva pekne prídu. Strašne je tu teplo. Markus, tak vyšpinkaný? Ani ne. Hodina a pol je tam cesta, takže keď chcete si ešte pospíte. Je hodina a pol cesta. Na severný Cyprus. Markus, môžem vyhľadkať domu, keď chceš. Aby si ťa niekam poslal, ale nemôžem hrešiť na videu. Ja, že to je beznadávkové? Áno. To je content pre deti. This is the floor, I mentioned. As you see, it's closed as well. It's really nice. And this is the wall decoration. This is the color, glossy. Okay. This is just the handle part. Color will be this. Okay. This is the just hidden handles. Yes, You will okay. not see it. I understand, yes. To bude čierna kuchyňa, leskla. A tu je ten uchytný, tie, neviem, jak sa to volá, uchytky, že sú vlastne, nie sú viditeľné, sú skryté. A toto je podlaha. A tu je taký dekor na stenu. I can show you. To je štandard, v takomto štandarde sa odovzdávali apartmány. Na tomto sme pracovali. To je horná kúpeľňa v penthouse. Je to otvorené pre sklené celé a také zaujímavé. Aj ten storage je otvorený. This is technical Okay. drawings. Yes? This is the top quality you can get. Okay, I like it. As we speak, they're pricing everything now. Okay, Maximum in 2 weeks, we will get all everything. Do you want to go to unit? yes. I Can we go together? But I don't have a car. I can drive. Yes? Okay. Okay. Vítaj. Tu sme. A takto to bude vyzerať. Toto je štandard, ale v takomto štandarde sa nám to nepáčilo. Takže dávame to celé vymeniť. Sade dole je kuchyňa, obývačka, dole je spálňa, dvakrát kúpeľňa a hore máme taký pekný rooftop, pôjdeme tam pozrieť. To je rezortík. Pod nami dole je beach club, bazény pre dospelých, dole sú
bazény pre deti, bude tam spa, gym, restaurant. Suspending ceiling over there, LED lights under. Could we go up? Yeah, of course. Ideme pozrieť ešte hore, ten rooftopik. Ideme sa pozrieť ešte hore na rooftop. Tam budeme vidieť pekne celý rezort, takže ukážem, že ako to v podstate vyzerá. Tu je náš rooftop. Pôjde ešte taká pergola. Tu je príprava na kuchynskú linku. Dáme tu jednu jacuzzi veľkú, možno že aj dve. A odtiaľ to zhora vidno krásne celý rezort. Môžete sa pokochať. Ale je tu brutálne horúco. Vítajte teda v rezorte na Selavi. Dnes už to môžem povedať, sme na severnom Cypre a máme prvé stretnutie s architektom, ktorým doľaďujeme construction, zmenu interiéru. Mali by sme začať rekonštrukciu nasledujúci týždeň. V danom rezorte máte vlastne všetko, čo do budúcna budete potrebovať aj v rámci služieb. Detské bazény, bazény pre dospelých, reštaurácia, spa, gym a veľkou výhodou je, že daný rezort má svoju súkromnú pláž. Developer Evergreen vlastne vytvára pláž rovno pod nami, čiže bude nanovo robená aj s beach clubom. Mala by sa spustiť construction niekedy v priebehu už tohto roka, takže ja predpokladám, že v ďalšom roku by to mohlo byť funkčné a bude to obrovská pláž v zátoke len pre rezidentov Evergreenu, čiže všetko tu má taký nádych exkluzivity. Som sám veľmi zvedavý, lebo bol som tu takto pred 2 rokmi na stavbe a dnes už tu začína vyzerať plnohodnotne. Apartman, aké unity sa tu dokážu kúpiť alebo nadobudnúť do osobného vlastníctva aj nejakou pridanou hodnotou, len nemáme kľúč. Jaké sú tu ceny, kde to začína? 200 000 liber. 200 000. Prvá línia v podstate. Takhle jak to je za 200. 200 000 a súkromný bazén vonku. Je to tomu aj nejaké parkovné miesto alebo niečo? Alebo dá sa tu parkovací místa nejsou jako privátní, ale parkuje se tady předtím, prostě je to taky skvělé. Ale vlastně, tady už teda víte, že před váma nic nebude, takže je to opravdový a první linie opravdový výhled na moře. Akože čakal som vyššiu cenu okolo na to. Dáváme klientům, ale jsou to ty americké hypotéky, jo? Definuj americkú hypotéku. Kolega sa pýta, čo sú americké hypotéky? To je prostě, že dostanete hypotéku nemovitostí v dané zemi. Večer čapuješ pivko na svojom rooftopiku. Pozeráš krásny západ slnka. Súkromný bazén. Hallo, everybody watch your hands up, everybody watch you now. OK, takže day 2. Dneska budeme mať rýchlu prezentáciu od developera Evergreen. Pozrieme si nové projekty, ktoré prinášajú teraz na trh, vzhľadom k tomu, že doteraz bol Cyprus považovaný za luxusnú destináciu s privátnym prístupom a momentálne sa tu začínajú staviať koncepty, ktoré budú mať hotelové služby. Veľmi zaujímavá vec, majú tu nádherné golfové ihrisko s výhľadom na more, takže pôjdeme si zahrať golf, ja som to ešte nikdy v živote nehral, takže pozdravujem ťa Gabo a ukážem ti, ako zrobiť handicap 10. Ten, kto nevie, si prečíta, čo je to handicap. Golf budeme hrať pri západe slnka, čiže bude to určite krásna scenéria, dúfam, že tam nič nezničíme. Trošku rutiny, takže pôjdeme si zacvičiť a pozrieme si nejaké pekné scenérie a nejaké pekné oblasti z Cypru. Taká zaujímavá vec, ktorá tu je, sú napríklad korytnačky. 2-krát do roka sa tu liahnú mini korytnačky na plážiach. My to bohužiaľ nestihneme, ako sa liahnú, ale je akurát obdobie, kedy tam chodia veľké korytnačky znášať vajíčka. Takže skúsime sa ísť pozrieť, či by sa nám podarilo. Je to veľmi také pekné spojenie s prírodou, takže sám som zvedavý, no. Hodinky z Turecka, Do Sheinu. okuláre z Turecka. Tiež zo Sheinu. Keď som kupoval prvý apartman, tak som si kúpil ako odmenu v Egypte, v Hurgáde. Maťa, ty čo sa smeješ? Tebe som tričko kúpil Gucci a dodnes ho nosíš. No,
Čo si dáme? Teraz sa budem pol hodinu točiť. Poď, ale nevyuj baterku. Už je vybitá. Plus nevybavil nabíjačky. Tak keď nevieš zapnúť nabíjačku do elektriky, Prepájali sme v Turecku a majú tu proste iné zástrčky. čiže ale ja to naučím, jak sa to robí. Robí sa to na silu a je to funkčné. Alenka, čo si dáš? Neviem. Stresy? Si celá červená. Ja som červená? Áno, z tej kamery. Je také červené svetlo ti tam svieti. Vybavili sme si na zajtra, máme stretnutie ešte s jedným developerom, úplne iný projekt, ukazí nám svoje vlastné vinice, takže dúfam, že nás neunavia veľmi spoločensky, lebo sa môže stať, že poobedňajší termín potom aj program nezvládneme. A po obede sme objednali skromnú jazdu pri západe slnka. Počkaj, keď sa ku ním dostanem, budem vyzerať ako golfista. Gabo, chcel som skúsiť zahrať golf konečne, ale nemajú golfovú palicu. To je pre prváka. Ej, čo si normálny? Čo myslíš, že tak mám? Áno. Kto je golfista? Ja potrebujem tak, ale že to tak sa nemôže odpárovať. Gabo, táto je pre teba. Až do mora. Ty sa to dá. Ja neviem, jak sa to robí. Tak dávajú a... Tak nohou urobí ešte. Nemajú taký? Na to prídem hneď. Postav sa k tomu Ja. filmu. Myslíš, že tak? No poď. Chcel som byť ticho, video, to nedá sa. Ešte raz. To podľa mňa prvého tu majú takého. Ej! Dobre. Dobre. Za toto by sa nehambil ani Tiger Woods. Za toto by sa nehambil ani Tiger Woods. Normálne som rozbil ruku. Zase koncom je dosť. Taká rýchlosť, že... Gabo, ešte jedna. Poď, nech mu poviem. No poď. Gabo, toto je pre teba. Bo ja sa bojím, že seba trafím. Môžem to povedať. Na toto by sa nehambil ani Tiger Woods. Ja som chcel. OK. Máme za sebou golf pri západe slnka. Tohto pána sme museli ošaliť, že máme špeciálne povolenie na odpaľovanie v takýchto hodinách, pretože už to mali zakázané. Ja som s mojou prvou ujmou, takže Gabo, týmto ťa pozdravujem, vôbec to nie je jednoduchý šport a v živote už nebudem druhýkrát nič odpaľovať. Ale bolo to krásne. To je maslo alebo syr. Je to syr. Ty ho napozerám na to vajíčko, čo mi zaspievaš? Máme príbor? Ty nechceš praženicu vôbec, hej? Tá body... Čo ma točíš? Hej, však jasné. Tam vzadu, tam pozri, tam sú také mola. Že aj ty pivo? Hej. It's 24. What is your video? How vacation in Cyprus? Áno, No? only just lifestyle. What do you do for a living? Like YouTube? Or you do like maybe trading or something? He does not. He looks like trader. Doesn't need money. No. But I don't know, nowadays everybody do trading. One glass water or one glass beer. Ah. Oh my god, that feels so shy. Don't be afraid. Don't be afraid. It's okay. You will be star after this Don't look video. at the camera. No, mám dobrý záber. Hej. Čo to je? To je rodový erb. Slovakia. You. Greece. Greece? Yashas. Thank you, bro. Miláčik. El Capitano. Mám ísť niekde. Nechali to na mňa všetko. Kapitáno, kam ideme? Ešte neviem, snažím sa pochopiť tú loď. Začíname si rozumieť celkom. Vraj very important sú tie bojky na zemi, že mám ich oboplávať. Bomba. No poďme si dať nejakú vodičku. Čo, Markus? Fanta, Sprite, cola, čistá voda. Markus, majú tu nejakú vodu? Poďme dole pozrieť, nie? Yes, guys.
come here for champagne. Mier do mora. O, fajné, teplé. Mne tu je dobre. Krása. Brutálne. Tak nie každý piatok si na jachte. Kým nevypláva tá vojnová loď tam z Turecka, No, tá je dobrá. takú by som si pošoferoval. Trošku oddych, pomaly nám končí trip. 2 týždne dozadu som kúpil jachtu a nemám z ňou kde parkovať. Že Alex dnes otvorene hovorím, že bude povolanie syn. Si ešte staviť, že bude najväčší kapor v triede, keď na strednej príde a zobere čajky na Cyprus. Alebo na Bali, alebo kdekoľvek, kde chce. Aj s jachtou. Tak jasné, že musí byť vychovaný, aj keď nebude vychovaný. Ale zase ja mu doprajem, že ja akože nemám taký jak niekto, že keď mám, no tak nekúpim mu, aby si vážil, tak kúpim mu len Škodovku, nekúpim mu Gčko. Ja mu kúpim Gčko, lebo je bezpečné. Ide mi o jeho bezpečie. Či ho rozbije, no tak nech sa každý vcíti do toho, že proste si niekto, kto je úspešný a môžeš zabezpečiť syna, alebo mu dať niečo viac. Tak mu nedáš len za to, lebo princíp, že nedám ti. Aby si vážil. Vieš, že to čo je akože za nezmysel? Tak už komu dáš, keď nie Dieťaťu vlastne. svojmu synovi, alebo žene, alebo komu už chceš dať? Akože ja len hovorím, že musí byť vychovaný slušne a musí si to vážiť. Že teraz sa nebavíme o tom, sú samozrejme prípady, čo ja sa nestotožňujem tiež, že je poloretardované decko a si neváži vôbec to, čo pre ňo niekto spravil. Hej, tak to sú dve rozlišné veci, čiže môže sa mu stať, že venujem všetko cirkvi, keď bude nevychovaný. Shout out to my boy, Luca Brasi. Luca Brasi, zdravím všetkých vlogistov. Nevieme zaparkovať, asi to idem prebrať. Thank you, bye bye. Thank you, bye bye. Bye bye. Bye bye, Jandan. Ciao. My god. Raspberry cheesecake vyskúšame. Odik tu hlavné jedlo hotdog. Slovná pumpa. Hlavné jedlo originál hotdog. Classic hotdog. Chicken shish or chicken donut? Jaj, že či chceš doner alebo šiš? Can you show me some photo? Jaj, to je špís. Aha, takže chceš doner asi. So doner. Doner, yes. Thank you. Šiš je špís, hej? Šiš. Veľmi dôležité slovo, čo nám trvá v živote. Ešte dneska kasino. Ja mám ináč meta okuliare, mám niečo natočiť v kasine? A to podľa mňa zistia, že to máš, či nezistia? Čo? Či nevidno, že tam máš kameru? Čo si? Ja som ťa minule natáčal, ani si nevedel, si bol na záchode. Mamko, čau. Když nebudeš chtít, tak ho tady ne. Dáte si kafe? Expandovali sme zatiaľ do Dubaja a to bolo veľmi ťažké a ja teraz expandujem do Čiech, hej, ale Čechy sú pre mňa stále také príbuzné, hej, že toto je napríklad pre mňa krajina, kde ja dnes neviem, aké oni majú. To je přes Turecko, všechno musí jít přes Turky. Takže tam tých povolení to je... No, on musí pořád vyjíždět a Áno, musí tady mít pracovní áno, povolení. to máme jako, to isté, preto hovorím, no, že to je... je to dost náročný a všechno jde přes Turecko tady jako musí být. Je to prostě zalicencovaný tureckýma doktorama, nemocnicema, protože tady jako vůbec třeba nejsou. Práve sa nachádzame na severnom Cypre v projekte Afrodita a projekt je pred ukončením, mal by sa ukončovať v tomto roku, odovzdávať niekedy prvý kvartál 2027 a ja vám ukážem ukážkový apartmán, je takýto krásny showroom, vítajú mňa doma, tu je spálňa a toto som si chcel vždycky vyskúšať, počkajte chvíľu, jak sa to robí. OK, tak posteľ je celkom v pohode. Som sa tu už teraz skoro ako doma. Toto si na chvíľku uložím. A čo je veľmi zaujímavé v tomto celom projekte, týmto ho nechcem predať, chcem iba skôr poukázať, ako sa už dá v dnešnej dobe zhodnocovať svoj majetok alebo investovať svoj majetok alebo rozšíriť svoje portfólio. Tak toto je veľmi jedinečný projekt z toho hľadiska, že si nakupujete apartmán, ktorý je priamo súčasťou hotelového komplexu s 5 hviezdičkami, s komplexnými službami, veľmi dobrou výbavou. Prvá línia
na more. A čo sa týka samotnej logistiky a infraštruktúry, budete tu mať úplne všetko. Bude tu univerzita, kde chodia študovať ľudia z Turecka, z Grécka a podobne. Bude to obrovská klinika na rôzne úkony, či už je to dentálna sféra, či už je to plastická chirurgia, nastreľovanie vlasov a tak ďalej. Či už by to chcel niekto využívať ako dovolenkovú destináciu alebo čokoľvek, tak takisto je tu takáto možnosť s tým, že sú tu rôzne beach cluby, rooftop bar, rooftop reštaurácia. Fakt, že je to širokospektrálne využitie celého daného projektu. A čo je najdôležitejšie a najzaujímavejšie je to, že tu zarábate tým, že celý model funguje, predstavte si 100%, čiže máte celý koláč a 25% si vezme hotel za hotelové služby, za svoju správu, za booking a tak ďalej. Máte tam nejaký poplatok, ktorý vám účtujú každý mesiac, sú to presne 2%, na základe ktorého oni v podstate dávajú dokopy veci, či už je to pool, či už sa vám niečo zničí, televízor, váňa alebo čokoľvek, tak všetko je to na ich náklady. A potom máte spoločný budget. Ten spoločný budget sa pohybuje niekde okolo 73% a tých 73% sa rozratáva na celý hotel s presnou výnosnosťou. Čiže máte tam tabuľku a v prípade, že nevyťažíte svoj apartmán vôbec, tak vy zarábate aj na základe toho, že svoje apartmány vyťažujú ostatní. Čiže vychádza to zhruba okolo 8% ročného zhodnotenia, čo je veľmi solidné s tým, že s tým nemáte absolútne žiadnu starosť. Úžasný hotel, no. Vitajte. Dobrý deň. Teraz prechádzame o jedno poschodie nižšie do iného apartmánu. Je to ten istý akože one bedroom? Two bedroom dokonca, takže väčší apartmán. Samozrejme, väčšie apartmány majú väčšie zhodnotenie ako tie menšie a už len kúpiť a zarábať. Teraz sme two bedroom, veľmi zaujímavý apartmánik. Tak tento by som kľudne užíval aj ja. Tu obrovská zdieľaná terasa s výhľadom priamo na more. Toto sa tu všetko bude krásne upravovať, budú tu bazény, beach club, tu bude nádherná promenáda. Zaujímavé je, že tá voda má veľmi peknú farbu a tie pláže majú sopečný pôvod, čiže sú úplne čierne. Ten piesok je tam úplne čierny, že v takých tých pekných odtieňoch azurovej farby. Tu budú robiť takéto kabány, v ktorých sa priamo bude vchádzať dole do mora. Odovzdávajú sa takto na kľúč, čiže tu je prvá izba, takisto veľmi pekný výhľad priamo na more. Čo sa týka samotného developera, toto je jeden z najsilnejších developerov. A čo ponúka tento developer je napríklad spolupracuje priamo s leteckou spoločnosťou Turkish Airlines, ktorí pri kúpe týchto apartmánov ponúkajú 100 000 vzdušných míľ ako bonus. Čiže viete to využívať, viete nimi priamo lietať do Istanbulu a z Istanbulu priamo na Cyprus. A poďme si prejsť ešte tú terasku. No tak ako som si myslel, čiže oni sú všetky spojené. Je tu obrovská terasa a máte všade výhľad krásne na more. Málo kde vôbec je možnosť si kúpiť niečo, čo má priamu súčasť hotela. Čiže väčšina ľudí kupuje dnes rezidenčné nehnuteľnosti s tým, že si ich prenajíma sám a celú tú prácu okolo toho si všetci robia sami alebo využívajú Airbnb služby alebo Booking. A tu je to úplne opačne, tu si kúpite nehnuteľnosť priamo v hoteli, ktorú vám spravuje hotel, čiže to je obrovská pridaná hodnota. Proste jednoducho povedané, ak si rezidentom v hotelovom komplexe, tak si tu boss. Nemusím sa predstavovať, každý vie, že som boss. Môžeš využívať komplet všetky služby celého rezortu. Tá škála je veľmi široká. Chceš mať niečo top, čo ti bude zarábať peniaze, tak toto je určite možnosť, o ktorej budem rozmýšľať aj ja, kde pravdepodobne budem zhodnocovať aj ja. Ešte sa rozlúčiť. Ďakujem. Máte víc kufrů, než jste měli? Áno, nakúpené. Nákupy? Však není môj. No a ideme domov. Transfer zabezpečený z letiska aj na letisko, také krásne Mercedes. To všetko ti frajersky zabezpečí developer. Posledné slova na záver. Určite sa sem vrátime. Je, že by mi chýbalo Slovensko, ale konečne si dám poriadne kapučino. Budete vo vlogu, môžete si potom pozrieť. A máte mobil? Vám to tam napíšem. Tam dobre? Daj? Mňa viac nájdete na ChatGPT, jak na YouTube. Pozdravujem všetkých vlogistov. Luka, Brasi, Maradona, 10x. Pozdravujem všetkých vlogistov. Čau všetci, tak naďalej sleduj moje vlogy a zanechaj koment a srdiečko. A pri najbližšom vlogu a natáčaní vlogu si vyberiem jedného z vás, ktorého vezmem s sebou na vynikajúci trip do gruzinského Las Vegas Batumi. Takže jeden z vás ide so mnou do Batumi. Vyberiem si to random a vieš čo, vyberieš to ty, Lukáš. Takže jedného z komentujúcich vyberáš, koho beriem do Batumi na 4-dňový trip. To je 4 či 5? Čiže uvidíme, možno aj nebude. Podľa toho, koho vyberie.